Sme v Londýne na konferencii Sport Positive Summit, čo je jedna z najväčších konferencií, asi najväčšia možno na svete, ktorá sa týka vlastne udržiteľnosti v športe. Takže prišli sme sa sem pozrieť, aby sme načerpali inšpiráciu od iných klubov, od iných stakeholderov, organizácií, ktoré podporujú zmeny v športe. A vlastne nielen sa možno inšpirovali, ale naučili jeden od druhého, čo môžeme ešte zlepšiť, alebo čo môžeme urobiť inak. Tá debata, že čo sa vlastne deje v udržiteľnosti v športe, je skutočne rozmanitá. To je jeden z hlavných ako keby prínosov podujatia, ako sú tieto, že na jednej strane sme tu mali napríklad anglického futbalistu Davida Villera, ktorý dostal veľa ocenení za to, čo robí pre promovanie tejto témy, ktorý napríklad presne hovoril, že ako nemal by športové organizácie, kluby by nemali spolupracovať napríklad s firmami, ktoré obchodujú s fosílnymi palivami. Ale na druhej strane sme tu mali manažera pre udržiteľnosť z Philadelphia Eagles z Ameriky, ktorý vlastne hovoril, že spolupracujte s nimi kľudne, vyberte od nich čo najviac peňazí a použite ich na udržiteľnosť. Takže pre nás je inšpiratívne vlastne počúvať tie debaty a tie rôzne prístupy, ktoré ale všetky v podstate vedú k tomu, že aby téma toho, že životné prostredie a šport musia spolu koexistovať, tak aby sa neustále zlepšovala, aby vlastne štadióny a šport boli vlastne správnym miestom pre život, tak ako ho máme doma. Zaujímavé bolo tiež počuť ľudí naozaj z veľkých a vplyvných a bohatých klubov. Bola tu napríklad riaditeľka pre udržiteľnosť z Arsenalu Londýn, ktorá hovorila o tom, aké projekty robia na svojom štadióne a v Premier League. A napríklad jeden z projektov, ktorý chcú implementovať v blízkej budúcnosti, je sadenie stromov v okolí štadióna pre tú lokálnu komunitu, aby teda ako keby priniesli tieň a ochladzovali to prostredie. Tak to ma napríklad veľmi potešilo, pretože toto je vec, že ktorú my robíme roky rokuce. Podporili sme nesmierne veľa klubov v Českej republike, aj na Slovensku, na to, aby ochladzovali svoje štadióny a okolie tým, že sme financovali výsadby stromov. Takže jedna z tých vecí, ktorá je zaujímavá, je vedieť, že proste to, čo robíme my, chcú robiť aj inde. A treba to ešte neurobili, ale už to máme dávno za sebou. Stretnete tu veľa ľudí, o ktorých ináč ako čítame v novinách, čítame v rôznych štúdiách, pozeráme videá o tom, ako hovoria a čo robia pre ekologickejší šport. Bol tu napríklad Dale Vince z klubu Forest Green Rovers, ktorý v podstate sa pokladá za najekologickejší klub z Británie, alebo teda z Anglicka, kde to doviedli do takého extrému, že podávajú iba vegánsku stravu, ktorá údajne fanúšikom veľmi chutí. Takže bol tu, mohli sme ho naživo počuť a rozprávať sa s ním, že prečo sa tomuto všetkému venuje, aký význam v tom vidí a toto samozrejme nás zase poháňa ďalej a dáva nám teda inšpiráciu do ďalšej práce.